Takže čaute ľudia, tady Skillzone a dneska si zahráme Squid Game v Robloxe spoločne s ultimátnym hráčom. Čau. Čauko, dajte like a odber aj na Skillzone kanál, ale aj na môj, budem za to veľmi rád. A dneska video bude až do toľko, až dokiaľ neprehráme. Tak začneme. Poďme. Dáme season 1. Tak dáme za season 1. Aj keď asi bude season 2, lebo viacej hlasovalo. To nevadí. No uvidíme, čo nás tu čaká za hry. 17. Teraz vidím, že máme nové animácie a vieme aj bežať. Čo je novinka podľa mňa. Tak a ideme teda na prvú hru. Čož bude green light, red light. No, to sa skôr volá red light, green light. No dobre. My môže byť... No budeme asi všetci hráči, neviem si nič nezatiaľ vybrať, lebo za to druhé sa musí platiť a za to ostatné sa už musí reálne platiť, takže to nemáme na to peniaze a nechceme. A niekto je guard, to je trošičku... Teda... Nad nás nevie zničiť, to normálne. Asi ve vtedy sa poňme. Dobre, tak poďme teda na prvú hru, čož bude teda green light, red light. Dúfam, že teda nezničia nás po prvej hrety. Takže ideme rovno. A tu dáme strich, lebo tu sú veľké schody, takže... Vidíme sa pri green light, red light. Takže zatiaľ čau. Takže sme v prvej hre. Green Kde light, si? red light. Kde Tu si? som, počkaj, kde si? Ja som úplne na pravej strane. Tak tam pôjdem potom. Dobre, všetci vieme asi... Tu sa dúfam, že nikto nevie strkať. No, to je to najhoršie, čo sa môže stať. Počkaj, tak pôjdem teda za tebou. Pôjdem za tebou. Stojíme. Som za tebou? Bežíme. Stojíme. Dobre. No, som tesne za tebou. Bežíme. Poďme. Stojíme. A bežíme. Ideme. Stojíme. A teraz už by sme Tak. to mohli dať dobre. Let's go. Na konci? Tu si, vidím ťa. Tu som. Takže prvú hru máme za sebou. Bola celkom jednoduchá. A uvidíme, čo máme druhú hru, sme bude ťažšia. No. Tak zatiaľ čau. Takže teraz teda ideme voliť, či chceme pokračovať, alebo chceme skončiť. Ak skončíme, tak proste bude krátky content, proste krátke video. Ale ak budeme pokračovať, tak budeme si užívať viacej času. Fotečky už nemusíme si dávať. A ďalší strich. Čau. Čau. Takže sme v druhej hre. Uvidíme, A čo to bude. uvidíme, čo to... Asi už viem, čo to bude. Už tu vidím. Preskakovať to lano, ktoré Lano, pôjde. OK. Ako keby skákať cez šiadlo. Kto nevie skákať cez šiadlo, tak to pre neho úplne není. Každý vie, Ja sa cez priznám, šiadlo. ja skákať cez šiadlo viem. Takže... Ty vieš? Ja tiež viem. Tak toto Takže teda nemusíme čítať, vieme, Toto čo bude sa easy robí. pre nás. No, len aby. No vidím, že to bude... A tam dole to vyzerá, že spadneme v pohode, kebyže aj ako sa niečo stane. Radšej poviem medzi poslednými, aby som videl... A môžeme bežať. Nemôžeme bežať, ok, už nemôžeme bežať. Dobre. Jeden už padol vedľa mňa. Takže nemôžeme bežať teraz, čo bolo trochu zaujímavé. Takže ideme zase hlasovať, či chceme pokračovať alebo nie. Samozrejme, že chceme. Samozrejme, že my chceme, ale záleží. Nie každý môže chcieť. Niektorí dajú možno, že ne, niektorí možno dajú áno. Áno, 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 áno.
Ideme preč, ideme úplne dozadu. preč. Pôjdeme sem. A tu je nejaký typek. Ja sa bojím. Pomoc. Ja som úplne v zadúčku som. Kde si? Vzadu. Tam si, vidím ťa. Idem za tebou, prosím. Si to ty? Áno, som to Dobre, ja. si dobre. Som to ja. A dáš mi Počkaj, tí gardi môžu ich teraz... What? Tak to je docela OP. Nie, prosím, Čo? nie je tu guard, vidíš to červené meno? Tak to je guard. Oh. A to nás môže zničiť. On nás môže zničiť iba vtedy, Keď ho zasiahneme. keď niekoho mi spraví, no, keď niekoho proste udarí. Utekať. Utekať. 10 10, sekúnd. 9, Mňa ešte ani 8, Oh, 7, ne. 6, Dobre. 5, Prosím. 4, 3, 2, 1. Let's go. Let's go. Vyhrali sme chill a žiaden Garani po mne nešiel. Čo je Ani trochu po mne? dobré. Počkaj, teba keď hitnú, tak si má červenú? Že akože... Mňa nehýtuj Vyšli? vôbec. Počkaj, takže ak sa niekto hitol, tak po tebe mohli strieľať, ne? Tak No to- po mne nie. Po mňa Tak, nehýtuj. na mňa vôbec aj nedávaj žiaden pozor, takže... Sorry ľudia, to som nechcel tam aj na Nikdy na vám, a pokračujeme do koľka to je? Do 4. hry. Takže zatiaľ čaute. Čau. Takže sme v 4. hre. Tak poďme spolu OK. Poďme niekam spolu. Ja mám pocit, že to asi vlastne vylosuje, takže... Poďme sem. Mhm. Aj to vylosuje. Budržme sa pri sebe radšej, aby náhodou. A potom sa aj tak dá. Dúfajme, že nás to dá spolu. Alebo si môžeme vybrať. Takže nás Vieme, eliminujú, ak prehráme. To dáva zmysel. Asi proste... No, ja som s tebou není. Ty si s nejakým... Iba jedným. Počkaj. Ja tu mám... Dobre, toto som robil. Ja som pred ním, ja som tak strašne pred Ja ním. som to dal, dobre. Ideme. Ale to je celkom veľa času. To je celkom 5 stanovíšť. No, že by... Dobre som to urobil, dobre. Ideme ďalej. Toto je čo? Throw. Neviem. Hop. Čo mám urobiť? Mám to? Ale asi som aj tak... Dobre, yes! Čo Prežil mám som robiť? to. On nevie, čo má robiť. To si ty? Nie, ja som v inom týme. Tak proste musíš na to klikať. Aha. A na tie, ktoré sa obrazu. Aha, už chápem. Vyšlo mi to dobre? On je stále seknutý za mnou, ja už tu pokračujem, to je dobré vedieť. Mne sa tu jedna točí. Dobre. Perfekt. Dobre, nice. Ešte 2 stanovištia mám. Ja musím 2 stále dobre minúty a klikať. 40 sekúnd. Perfekt. Poď. Perfekt. Čo mám? Dobre, pokračujem. Proste stále musíš klikať na tie biele. Teraz musíš držať a ísť do tých zelených. Aha, Áno, takto, to je presne ľahké. takto. Čakaj, mne sa to trošku seklo. OK, tak to je ľahké. Tak to mi nevyšlo. Takže zatiaľ tu... A teraz klikni perfekt. Máš kliknúť perfekt. Aha, ale dal som Ale to. dal si to, takže poď. Teraz musíš zase klikať perfekt. OK. Preč do toho zeleného musíš kliknúť, dobre. OK. Nice, dobre, mám to, let's Máš go. to, dobre. Takže teraz máš tú hru. Je to tam. Prečo to je nejaký malý guard, hen? to je iné. Kde si, idem za tebou. Nevidím ťa. Počkaj, všetci gardi sú malí. Kde si? What? Ja som... To si ty, že? Nevidím. To si ty? Aha, áno. Nice, dali sme to, let's go. Čo sú keď sa povedz? Oni sú... On má slabý internet, čo nie. To je v pohode. Tá pre nás je to úplne v pohode. Tak dobre, tak. Túto už sme prežili. Zatiaľ čakáme na tých ostatných. A teda vidíme Ja mám- sa...
v menu pri ďalšej hre, pri ďalšom losovaní. Čau. Čaute. Takže ideme zase hlasovať. No. A určite chceme pokračovať. No dúfam, že nechcú. No tak teraz už neviem. Teraz akože buď dajú niektorí pokračovať, alebo niektorí postavia, že vyzerá, že dali, že sa bude pokračovať. No. Všetci dali skoro pokračovať, no. Takže pokračuje, no. No tak počkaj, možno sa niekto ešte raz dá, že to som myslel. No, áno. Ale to si nemyslí. Môžeme pokračovať, jo. Pome. Ale počkaj. Čo to bude? Nakoniec sa plní prasiatko. Dúfajme, že... Teraz mám pocit, že bude asi Tag of War. No, A tak nepoví si. uvidíme. Dobre, tak... Vidíme Lebo- sa pri ďalšej hre. Tak, čau. Čus. Takže sme v 5. hre a vyzerá, že nejaká ruleta. A ja viem, čo sa bude robiť. Na tých dverách sa objaví číslo a v tom čísle tam musíš počet hráčov. To poznám. Dúfam, že tu nie je žiadna mechanika, že sa môžete navzájom eliminovať. To by Nie, bolo nie, ešte to sa nedá. zle. Nie. Kde Dúfam, si? že ne. Za tebou Si? som. Sobe krútiť. Tak, teraz idem sa krútiť. No, toto je veľmi zaujímavá. Sa aj páči, že to vyzerá tak strašne, akože, že nič sa tu nestane a nakoniec sa stane. No a ideme ísť na to, ideme... Not leave. No, nemáme odchádzať. Kdokoľvek teraz odíde, tak je milovaný. Pôjdeme, keď tam bude dvojka, tak pôjdeme spolu. Náže tam bude dvojka, teraz tam bude 4, mám pocit, alebo 8. Dvaja. Poď. Si tu? Som tu, lock, dobre, Dobre. máme to. Let's go. Viem ťa aj pušnúť. Čo mi ako to robíš? To keď proste podržíš, tak vieš pušnúť, ja neviem, čo to je. Wow. Ja som sa to achievement. A tebe dám. Achievement unlocked. Nice. Pushed. Wow, veľmi super. Pozriem sa napríklad. Opováž sa to otvoriť. Niekto tam ostal. Niekto tam ostal. Aj, ja už tam vidím tú akciu. Dobre. Get back. Mohli sme Get to back. zase zamknúť. Jasne, Tam tebe bolo sa čo- eliminovali. Dobre, tak Jau! Ne, oni nás budú teraz presovať. Pomoc. už. Ne. Chcem sa už chcete strkať. Traja hráči. Traja hráči, vyhoď. Traja. Bež sem. Bež sem. Ne. Bež sem. No, zamkni. To sme štyria sme tu. Jeden nech ide. Vypadnite niekto. Nechcem vás tu. Ne. Ne. Aj. Asi to. Počkaj, sam je tu guard. Ja som, no, bohužiaľ. Prežili ste? My sme zatiaľ prežili. Dobre, spectatím ťa. Tá škoda, nevadí. Čokoľvek sa henco ide za mnou. Ja budem bežať do kolečka, lebo ma tak nedá. Dvaja. Nikto nejde za tebou. No tak toto. Tak sme prehrali. Obávam sa, že hej. Takže čaute ľudia. Ahoj. Ešte ne. Zamknúť, či to nedá. Nedávaj mi tú zbraň, aj. Môžem. Dobrý deň. Ne, poď, prosím. Dobrý večer. Kedy môžeš? Prehrali, že v 5. hre sa mi zdá, alebo v 6. Čiže dosť dobré, takže poďme do lobby. Takže môžeme ísť do lobby. Len sa tam ospravedlení v pohode. Ľudia, skončilo to trochu smutne, ale Ak sa vám ak sa mi video páčilo, tak môžete dať like a odber. Nezabudnite aj na zvonček Presne tak. a dajte ho aj Skillzanovi, aj mne, teda ultimátnemu hráčovi. Budem za to veľmi rád. A my sa s vami lučíme, takže čaute. Čau.